Som práve na Slavii, mestské športovisko pre všetkých. Ale je naozaj pre všetkých? Alebo je situácia zložitejšia? Pozrieme sa na to v tomto videu. Keď som bol malý chlapec, tieto ploty tuto všade na Slavii tu neboli. Je to síce pekne zrekonštruované, ale druhá vec je taká, že hrať sa tu nehrá momentálne v tomto okamihu nikto. Hej. Tie ihriska bývajú zaplnené, chodia sem rôzne futbalové kluby, ale keby sa sem chceli zahrať normálne deti, tak sa sem proste nedostanú. Kvôli tomu, že je to proste všetko pouzatvárané a nie je to prístupné verejnosti. Kam sa majú ísť deti hrať futbal v Trnave, keď by sa chceli? Na tieto ihriska asi nie, lebo ich proste nikto nesprístupnil. To tenisové kurty, kedysi prístupnejšie, teraz už nie. Na tomto kopčeku sme kedysi sedávali ako deti. Prečo je to teraz zavreté a pre koho je to zavreté, to vážne netuším, ale myslím si, že to bolo celkom fajn, keď to bolo otvorené. Basketbal považujem za jednu z posledných dostupných vecí. Teda samozrejme aj korčulierskú dráhu, ktorá je stále voľne dostupná. Aké riešenie situácií by ste preferovali vy? Nechali by ste tieto ihriska uzamknuté, alebo by ste radšej ich sprístupnili verejnosti? To mi povedzte v komentároch. Ďakujem pekne.